Dobrý deň, moje meno je Zdenka Košová a chceme vás pozdraviť z nášho krásneho kultúrparku, kde sme na festivale Use the City. A vlastne chcela by som povedať, prečo spolupracujeme s divadlom Krokus. Divadlo Krokus, Liberi, vlastne hostuje u nás raz týždenne vo výmeničke Obrody, kde sa venujú deťom, mládeži, majú svoj vlastný program a dnes majú krásne vystúpenie u nás v rámci tohto festivalu. Čím chceš byť? Choď môžeš svet dobiť. Na na na, na na na, na na na. Na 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 na. Vlastne divadlo Krokus u nás hosťuje nielen v tom konkrétnom výmeniku Obrody, ale vlastne celý taký cieľ alebo taká podpora toho umenia, či už práca s deťmi, lektorovanie a neformálne vzdelávanie, je tým, že divadlo Krokus sa zapája spolu s nami do festivalu Use the City. Je to už 15. ročník v meste Košice. Spolupráca je veľmi dôležitá. Výmeniky sú už vlastne na trhu viac ako 10 rokov. A celý cieľ tých výmeníkov bolo zasieťovať umelcov, neformálne skupiny, inštitúcie, občianske združenia, ktoré vlastne ako keby kvázi, alebo sú profesionálni ľudia, ktorí niečo odovzdávajú tej spoločnosti. Čiže my samotné výmeníky podporujeme tieto našich partnerov a cieľom je vlastne podpora, aktivizácia, odovzdaj vlastne nejaké informácie si vzájomné, lebo my nie sme umelci. My sme skôr tí kultúrni manažéri alebo kultúrni mediátori, ktorí majú veľmi veľa kontaktov a veľa víziev, kde vieme tých našich umelcov vlastne tam nejak pridať, osloviť, odprezentovať. Toto je veľmi dôležité, zasieťovanie. Bude veselo, šijeme si raz, dva, tri, v tom nebude žiaden trik.